Dobrý deň, dovolte mi odprezentovať túto perfektnú peňaženku určenú pre dámy. Peňaženka je talianskej značky Roncato. Je kožená, je v peknom čierno-bežovom prevedení. Peňaženka v sebe skrýva niekoľko praktických prvkov, ktoré si hneď ukážeme. Uzatvára sa na zips. Po rozzipsovaní môžeme vidieť tento výborný úložný priestor na karty, na doklady, pre bankovky. Je tu mincovník, ktorý sa jednoducho otvára, zatvára. Ďalšie oddelenie pre bankovky. Súčasťou tohto oddelenia je aj táto praktická menšia peňaženka, alebo teda vrecúško, do ktorého si môžeme dať buď menšiu hotovosť, alebo karty, v prípade, keď nechceme si brať so sebou celú peňaženku. Ďalším praktickým prvkom, ktorý táto peňaženka má, je, že táto vrchná časť sa dá jednoducho odobrať. Je to pripevnené vlastne len kovovými patentkami a vznikne nám táto výborná dokladovka na karty, alebo teda púzdierko na karty, ktoré sa dá potom aj takto jednoducho zatvoriť. Takže peňaženka má v sebe tieto praktické prvky. Môžeme ju mať ako peňaženku, môžeme ju mať ako dokladovku, alebo ju môžeme mať aj ako malú peňaženku, kde si dáme trebárs malú hotovosť alebo nejaké kartičky. Je to veľmi praktické, určite to odporúčame.